a postupne sa stávame závislými na práci. Okrem pocitov sebahodnoty nám práca pomáha zabudnúť aj na mnohé problémy, ktoré nás trápia. V práci dokážeme ľahko utopiť svoje pocity nespokojnosti, nedostatočnosti, neakceptácie, osamelosti, smútku a niekedy aj vnútornej prázdnoty. Pascou je, že nadmerné venovanie sa práci je spoločensky uznávané a dokonca sú mnohí ľudia považovaní za vzor úspechu, odhodlania a nezlomnosti alebo výdrže. Každá nadmerná aktivita alebo úsilie, ktoré začne prekračovať hranice prirodzeného alebo adekvátneho zaťaženia, vyvolá v našom tele a mozgu obranné reakcie. Naše telo začne byť postupne viac a viac unavené, zhorší sa kvalita nášho spánku, čo našu schopnosť efektívne vykonávať prácu a podávať stále vyššie a vyššie výkony začne postupne znižovať alebo obmedzovať.